No, tak to każdy na mnie usmejcie. Każdy to na mnie usmejcie. Máme ešte bránky natiahnuté, to treba sa aj uhýňať, hej, neodhadujte to, lebo vpredu to odhodíte, nám dadu sa horšie uhýňať, tak skúste sa len uhnúť a po ceste hore si ich dáme už na bok, dobre? To je jedno, ja sme si ich dáme. No, kade sa chceme točiť? Tak, tak, jak som vám hovoril, snažíme sa hneď do dôvodu si dosúvať to pádlovanie, dobre? Môžeme zaberať iba dopredu, spolu, dopredu. Dopredu! Iba dopredu. Dopredu. Hop, a hop, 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 hop. Dobre. Tak. A teraz už dopredu.